Pekný večer všetkým. Dnes chceme pokračovať v začiatej téme, ktorú sme minulý týždeň otvorili. A dnes chceme pozvať nášho stvoriteľa, pána a záchrancu medzi seba. Takže poďme sa skloniť k modlitbe. Náš nebeský Oče, predovšetkým tie v túto chvíľku chceme poďakovať za to, že Ty si a že sme ťa smeli poznať. A že ťa smieme poznávať každý deň svojho života. Že prichádzaš do nášho života, klepeš, prihováraš sa k nášmu srdcu. Chceš, aby sme rozumeli a aby sme si uvedomili, že každý deň máš pre nás niečo nové. A tak Ti ďakujeme za to, čo sme už prežili a poznali. Aj za to, čo prežívame, aj za to, čo ešte príde. A tak nám práve, Pane, prosím, pomôž, aby sme mali otvorené mysle, otvorené srdcia. Aby sme sa nechali Tebou viesť, pretože hriech a zlo číha v rôznych formách, aby nás dostalo na svoju stranu. Ale my chceme žiť životom čistým, verným, životom Tvojich detí. A tak Ti ďakujeme za to, že si nám odpustil to, čo bolo v minulosti zlé. A že nám dávaš silu, aby sme sa k tomu nevracali a žili ako Tvoje deti. Prosíme ťa aj pri tom, keď budeme dnes otvárať ďalšie myšlienky Tvojho slova, aby si nás pri tom sprevádzal. Amen. Amen. Takže aj dnešný večer bude našim sprievodcom táto kniha. Samozrejme veríme, že aj Duch Svätý, ktorý nám chce ukázať, čo prežil so svojimi ľuďmi zhruba pred 2000 rokmi. A tie udalosti máme zaznamenané v Biblii a my si ich chceme pripomenúť. Takže pokračujeme v štúdiu knihy Skutky apoštolské a dneska to bude návšteva jedného mesta, ktoré sa volalo Derbe. Ležalo na východe dnešného Turecka, teda Malej Ázie. A Pavol ho na svojej misijnej ceste navštívil ako posledné a potom sa zase vrátil. Takže budeme sa venovať niekoľkým veršom, ale skôr než prejdeme k tým veršom, si niečo ešte ukážeme na mape. Takže túto mapu používame, aby sme si pomocou nej ukázali, že teda kadiaľ sa apoštol Pavol pohyboval. Takže pri minulom stretnutí navštívil Antiochiu a navštívil Listru. Ikóniu a Listru a dnes pôjdeme do mestečka Derbe, alebo do mesta Derbe a potom sa vrátime a touto cestou potom pôjdu späť do Antiochie Syrskej. Tá Antiochia, ktorú navštívili tu, ktorá sa nachádza tu, zhruba v tejto časti, je tzv. Pisická Antiochia. Prešli teda tieto mesta a dnes ich čaká, alebo dnes sa budeme zaoberať tým posledným na ceste. Skôr než sa vydáme ešte do mesta Derbe, tak si pripomenieme niečo, čím sme minule končili a nestihli sme sa tomu príliš venovať. Potom však prišli z Antiochia, z Ikónie Židia, nachádzali sa v meste Listra, nahovorili zástupy a tie Pavla kameňovali. A potom ho vyvliekli za mesto v domnení, že je mŕtvy. Akí ľudia stoja na jednej strane? Akí sú to ľudia, ktorí sú tam nazvaní, že sú Židia? A aký človek je Pavol z pohľadu viery? Akí sú to ľudia? Sú to veriaci ľudia. Dá sa povedať, že pohania s týmto nemali žiadny problém. A pohania väčšinou nemajú problém. Všímate si? Pohania sú takí demokratickí a tolerantní. Ale veriaci ľudia na tomto svete majú veľa problémov a veľa problémov vytvárajú. Prečo to je? Prečo Pavla kameňovali? Boli Židia Boží ľudia? Áno, vo všeobecnosti povieme, že to boli Boží ľudia, Pán Boh si ich vybral. Boli títo ľudia, ktorí Pavla kameňovali, alebo ktorí nahovorili tie zástupy, aby Pavla kameňovali Boží ľudia v tom skutočnom slova zmysle? Môžeme to o nich povedať? Môže povedať, že v tomto prípade konajú satanové dielo?
Je Pavol v tomto postavený Božie dieťa a Boží posol? A čo myslíte, k tomu chce zabrániť, aby nešíril evanjelium? Je to predovšetkým Satan, áno? Ale samozrejme, Satan na tejto zemi pracuje, takže si nájde ľudí, ktorí to robia za neho. A tak si vieme, že napríklad medzi 12 učeníkmi si našiel Judáša, aby konal za neho takú tú podvratnú činnosť. Nakoniec Ježiša Krista zradil. Prečo sa to deje? Prečo vôbec niečo takéto je možné? Našťastie to skončilo dobre. No keď jeho učeníci obstáli Pavla, mysleli si, že obstáli už len jeho mŕtvolu, tak sa stal zázrak. Vstal a vošiel do mesta. A dokonca bol v takej dobrej zdravotnej kondícii, že na druhý deň odišiel s Barnabášom do Derbe. Ale v súvislosti s týmto príbehom mne napadá veľa otázok. Veľa otázok, na ktoré od kresťanov nedostávam odpovede. Alebo mám pocit, že sa to veľmi málo rieši. Ak Boh stvoril tento svet a je všemocný a chce, aby sa všetci ľudia dozvedeli evanjelium a žili čestne a žili spravodlivo, prečo sa dejú takéto veci? Prečo sa deje vôbec zlo? Ako je možné, že tí, ktorí sa nazývali kedysi Boží ľudia, sú schopní zabíjať iných Božích ľudí? Vlastná pravda. Dobre, ale odkiaľ sa to vôbec zobralo? Ako je možné, že v svete, ktorý Boh stvoril, toto nie, takéto niečo vznikne? Slobodná vôľa. Slobodná vôľa kvôli čomu? My sa slobodne rozhodujeme preto, aby sme niekoho zabili? Áno, ja uznávam, ale prečo? Aký to má dôvod? Viete, toto sú otázky, ktoré nepočúvam ani v modlitebniach, ani v kostoloch, ani v prednáškach kresťanských teológov. Veľmi málo sa s tým zaoberáme. Nedávno som počul jedného človeka, ktorého rád počúvam, a ten človek hovoril, viete, keď nás Pán Boh stvoril, tak my sme sa mu vydarili. Tak pekne to povedal. A ešte to zopakoval. My sme sa mu vydarili. Ano, a dobre to znelo, lebo my sme sa mu fakt vydarili. Áno? Keď sa pozriete na dieťa, ktoré sa narodí, pozriete sa na dvoj-trojročné dieťa, to je zázrak. To je krása. A potom tak nejak dodája, ale okrem toho, že sme sa mu vydarili, tak máme aj problémy. Ale prečo? Odkiaľ sa to zobralo? Ak sme sa mu vydarili, tomu Pánu Bohu, no tak keď je v nás zlo, tak sme sa mu asi celkom nevydarili. Máme odpoveď na toto? Hriech. Čo to je? To je to zlé. Odkiaľ sa to zobralo, keď... A kto to je? Satan. Ako je možné, že niečo také vzniklo? Ja som presvedčený o tom, že Biblia má odpovede na tieto otázky. A dôvod, prečo o tom tu hovorím v súvislosti s týmto príbehom, je, že o tom sa skutočne veľmi málo hovorí. Hovorí sa o tom, že my sme milosťou zachránení. Áno, počúvate to. A sa pýtam, a z čoho sme zachránení? Ak máme byť zachránení, tak potrebujeme byť z niečoho zachránení. Z čoho? Z hriechu. A čo to je hriech? Odkiaľ sa to zobralo? A tak veľmi často hovoríme o tom, že sme zachránení, že tu funguje milosť a tak ďalej a tak ďalej, ale viete, keď idete od lekára, mali by ste vedieť diagnózu? Áno. Môžete byť liečení, ak nemáte diagnózu? Áno, môžete byť liečení, ako hovorí jeden český lekár. A budete liečení, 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 liečení. A pravdepodobne nevyliečení. Ale reálne, vráťme sa, to sa ma trošku zaskočili. Môžeme byť liečení a vyliečení, ak nepoznáme správnu diagnózu? Áno.
Obchádzame, obchádzame alebo vyberáme si úplne, úplne minoritné veci. Dobre, samozrejme. V reálnom svete, ak nepoznáte príčinu, môžete prísť na riešenie? Otázka je, prečo sa v tomto, o tomto v kresťanstve nehovorí? Biblia o tom hovorí, ale ja o tom hovorím, pretože keď o tom začnem hovoriť, tak sa ľudia takto zamračia a že o čom to hovoríš. A tak sa skúsme na to pozrieť, prečo toto vôbec vzniklo. A prečo je to tak? Ježiš Kristus povedal takúto vetu. Na svete budete mať súženie, ale dúfajte, ja som premohol svet. Znamená to, že súčasťou kresťanského života musí byť utrpenie? Hovorí táto veta toto Ježišové slovo toto? Že ak teda netrpíme, tak kde si je problém? Tým nechcem povedať, že by sme to mali hľadať. Ale som presvedčený, že Biblia hovorí, že súčasťou kresťanského života je utrpenie bez výnimky. A Pavol povie, a všetci, čo chcú žiť zbožne v Ježišovi Kristovi, budú prenasledovaní. Všetci. To je napísané v absolútnom slova zmysle. A tých textov máte strašne veľa. Môžete sa vyhnúť prenasledovaniu? Môžete sa vyhnúť utrpeniu? Ako by sa bol Pavol vyhol tomu utrpeniu, že by ho neboli tam kameňovali? Dalo sa tomu vyhnúť? No nemusel tam ísť. Nemusel hlásať. Alebo mohol sa nechať prehlásiť za Boha. A ešte by mal aj slávu. Mohol to urobiť? Bolo by to správne? Ak chcete Boha nasledovať, dá sa vyhnúť utrpeniu? Dá sa. Pohodlnosťou, neposlušnosťou a vlastnou cestou. Ale v skutočnosti sa nedá. Ak chcete Boha nasledovať, mohol sa Ježiš Kristus vyhnúť utrpeniu? A bol by nás zachránil, keby sa bol vyhol utrpeniu? Takže máme tu určitý fenomén, o ktorom sa veľmi málo hovorí. Okrem toho, že sme sa Pánu Bohu vydarili, tak sa niečo stalo. A je tu bytosť, o ktorom vieme, o ktorej vieme, a veľmi málo o nej hovoríme. Rôznym spôsobom si ju predstavíme, ale Biblia o tejto bytosti hovorí. Tak poďme sa na ňu pozrieť. Na nebi sa strhol boj, hovorí posledná kniha Božieho slova v 12. kapitole od 7. verša. Na nebi sa strhol boj. Michal a jeho anieli bojovali proti drakovi a drak a jeho anieli bojovali. Je to napísané takým zvláštnym spôsobom, ale skutočnosť je taká, že na nebi, teda v priestore, kde sa nenachádzame fyzicky, je boj. Aj v nebi môže byť boj. To, že je na tejto zemi boj, na to sme zvyknutí. Ale že v nebi je boj? A sú nám predstavení dvaja aktéry a jeho ich nasledovníci, alebo ich vojsko. Michal, alebo Michal a drak. No neobstáli a nebolo už pre nich miesto. Kto neobstál? Áno, už to poznáte. Ten, kto neobstal, bol veľký drak, starý had, diabol a satan, zvodca celého sveta a bol zvrhnutý na zem. Kam nás to vedie, tento text? Vedie nás niekam? Vedie nás na zem. Áno. Podľa čoho viete, že nás vedie na zem? Satan bol zvrhnutý na zem. Áno, lebo satan bol zvrhnutý na zem. A ten výraz had, diabol, satan, diabolos je grécky výraz pre slovičko nepriateľ, satan je hebrejský výraz pre to isté slovičko nepriateľ. Teda trikrát je tam povedané, že on je nepriateľ. A ešte je povedané, že čo najradšej robí, alebo aká je jeho funkcia. On je zvodca, on zvádza. Áno? A bol zvrhnutý na zem. A tak sa niečo na zem dostalo, čo tu zdá sa predtým celkom nebolo.
A tak nám je jasné, že Satan, ktorý v zjavení dostáva ešte zvláštne pomenovanie, volá sa drak, a to si necháme na niekedy inokedy. Sú tu teda použité 4 mená, aby nám jasne identifikovali bytosť, ktorá je zodpovedná za to, že je tu zlo, pretože pôvodne to začalo vojnou alebo bitkou v nebi. Kto je to Michal? Môžem sa k tomuto niečo spýtať? Áno. Otázka, že keď Satan bol zvrhnutý na zem, my sme tu už tedy boli alebo neboli? Dobrá otázka. Ďakujem. Za chvíľočku. Dobre? Počkajte chvíľočku. Poďme najprv k tomu Michalovi. Viete, veľa ľudí, keď opäť o tomto v kresťanskom svete hovoríme, tak veľa ľudí sa s týmto nezaoberá. Kto je to Michal? Michal. Sú iba 4 miesta v Biblii, kde nám povedia, že existuje takáto bytosť. 2 tie miesta sa nachádzajú v Danielovej knihe. Jedno miesto je v Novom zákone, to tretie miesto je v Novom zákone v knihe Júda a 4. miesto je tu. 4 miesta, pomocou ktorých by sme mali identifikovať, kto je to Michal. Keďže na jednej strane stojí vodca zbúrencov, ktorý sa volá Satan, diabol alebo nepriateľ, tak na druhej strane musí stáť niekto taký silný alebo silnejší ako on. Prečo? Pretože tomu Michálovi sa podarilo zvíťaziť a toho draka zhodiť na zem. To znamená, Michál nemôže byť človek. Keďže o chvíľu si poviem, budeme identifikovať, kto je to ten človek, kto je tá bytosť, ktorú poznáme pod menom Satan alebo diabol, tak nám je jasné, že Michal musí byť veľmi vplyvná, mocná bytosť. Tušíte, kto by to mohol byť? Vieme to na základe toho, nie že by sme si niečo prijali. Všetko, čo potrebujeme vedieť z Biblie, musíme vydedukovať z Biblie. Keď ja vám to teraz poviem a samozrejme vy sa potom budete môcť pýtať. Pretože keď som to v živote párkrát povedal ľuďom, tak zostali prekvapení, až tak prekvapení, že zostali zarazení. Tie 4 miesta ukazujú, že Michal je jedno z miest mien Ježiša Krista. On je v nebesiach so svojím otcom, vládcom nebies. On je jediný, ktorý sa dokázal postaviť Satanovi a zvíťaziť nad ním. Prečo sa volá Michal? Michael prípona znamená, že je Boh. Michael celé meno znamená, kto je ako Boh, kto je rovný Bohu. Ježiš Kristus má v Biblii veľa mien a toto meno hovorí, že on je veliteľ nebeských zástupov. On má aj iné funkcie, je napríklad aj záchranca, vykupiteľ, je Boží syn, je Emanuel a tak ďalej a tak ďalej. Každé to meno Ježiša Krista určuje určitú čas z jeho života, keď niečo vykonával. A táto jeho funkcia hovorí o tom, že on je zároveň veliteľ nebeských anielov. Ako veliteľ anielov sa postavil tomu Satanovi a výsledok je, že ho vyhodil z neba. Ano. Od tej chvíle je teda Satan na zemi. Nezabudol som na vašu otázku, nebojte sa. Poďme na zem. Je tu taký príbeh, ktorý všetci dobre poznáme. Nachádza sa v 3. kapitole Božieho slova. V prvých 2 kapitolách sa dozvedáme o tom, ako Boh stvoril túto zem, ako vytvoril poriadok a okrem iného stvoril 2 bytosti, muža a ženu, ktorí sa volali Adam a Eva. Dávali im všetky inštrukcie, pomáhali im a zároveň ich varuje pred niekým, kto už na tej zemi je a môže byť pre nich potenciálnym nebezpečenstvom. Ale podľa slov Pána Boha, jemu je na tej zemi vyhradené pomerne malé územie. Jeden strom v centre raja je tzv. Strom poznania dobra a zla. To je priestor, kde sa táto bytosť môže pohybovať. Odkiaľ môže zvádzať. My máme napísané v tomto príbehu, že had bol najslstivejší zo všetkých polných zvierat, ktoré utvoril Hospodin Boh. Povedal žene.
Had môže hovoriť? Nie. Stretli ste sa s tým v Biblii, že zvieratá hovoria? Nie. No, budem rád, keď najprv budeme rozmýšľať, až potom hovoriť. Takže v určitom prípade hovorí somárik, osol. Počuli ste ten príbeh? Prorok Balám si chce ísť pre peniažky, lebo on má rád peniaze. Ale dobre vie, že to, čo má urobiť, s tým Pán Boh nesúhlasí a tak núti svojho osla, aby išiel do určitej situácie, a tá oslica sa zasekne a dokonca k nemu prehovorí. Čo nám to chce povedať? Nebude sa s tým príliš dlho zaoberať. Niekedy bytosti ako Boh alebo Satan môžu spôsobiť niečo, čo nazývame zázrak. To znamená, že dejú sa veci neprirodzené. A aj v tomto prípade had prehovorí. Normálne zvieratá nehovoria. Ale dá sa povedať, že tak ako si Pán Boh vybral v tom prípade tú oslicu ako svoje médium, tak tu si vyberia Satan ako svoje médium hada. A začína komunikovať s tou Evou, ktorá sa priblížila k stromu, ktorý bol dosť nebezpečný. A tak nadväzuje rozhovor. Naozaj vám Boh zakázal jesť zo stromov záhrady, hovorí had. A žena mu odpovedala, ovoci zo stromov záhrady jesť smieme, ale ovoci stromu, ktorý je uprostred záhrady, Boh povedal, nejedzte z neho a nedotknite sa ho, aby ste nezomreli. No had žene povedal, nie, určite nezomriete. Prvýkrát, keď nejaká bytosť vyslovila vetu, ktorá odporuje tomu, čo mu hovoril Pán Boh. Pán Boh povedal, ak budete jesť z toho stromu, zomriete. A teraz sa nájde niekto, kto si dovolí povedať pravdu. Kto si dovolí povedať túto vec, nie pravdu. A teraz začína vysvetľovať táto bytosť. Boh totiž vie. Viete, čo tu robí sa tam prvýkrát v dejinách sveta? Robí teológa. Viete, čo robia teológovia? Teológovia hovoria o Bohu. Je to veľmi dôležité, zároveň veľmi zodpovedné. Hovoriť o Bohu znamená brať na seba veľmi vážnu zodpovednosť. Hovoriť nepravdu o Bohu znamená zosielať na seba Boží trest. Ano. A tu nás Satan hovorí, že Boh totiž vie, že v deň, keď z neho budete jesť, otvoria sa vám oči a budete ako Boh, budete poznať dobro a zlo. Boh vie, Boh vám toto skryl. Čo robí táto bytosť, ktorá v nebesiach mala spor s Ježišom Kristom? Zavádza ľudí. A navádza ich na neposlušnosť a vysvetľuje im, že to, čo im Pán Boh povedal, nie je pravda. A teraz žena pod vplyvom toho, čo počúva, sa pozrie na ten strom a ona videla, že by bolo dobré jesť zo stromu, lebo strom je na pohľad lákavý a na získanie múdrosti vábivý. Toto je hriech. Hriech spočíva v tom, že niekto vám povie, že bude to dobré. A vy sa na to pozriete a odrazu to získa iné farby, inú príťažlivosť. A stratí sa tá zábrana. A ten človek spraví to, pred čím ho Pán Boh varuje. A tak vzala z jeho ovocia jedla a potom dala aj svojmu mužovi, ktorý bol s ňou a jedol aj on. A obom sa otvorili oči. A keď sa im otvorili oči, tak čo zistili? Že sú nahí. Čo to znamená byť nahý v Biblii? Že ste bez Boha. Že ste hriešni. Ale ironicky je tam napísané, že otvorili sa im oči. A čo zistili, že sú bohovia? Nie. Začali sa hanbiť pred sebou a hľadali si, čím zakryjú svoju nahotu. A potom, keď prichádza Boh večer k ním, ich zase pozrieť, alebo popoludní, tak sa pred ním schovávajú. Takže sa dozvedáme, že je tu bytosť, ktorá mala najprv problém tam hore, stadiaľ ju vyhodili
A potom prišla na našu zem a čo robí? Klame. Prečo to robí? A tento príbeh, ktorý sa odohral v nebesiach a potom pokračoval na našej zemi, má a svoj začiatok ešte skôr ako v tom, čo som vám povedal. Sú ešte dva biblické texty, ktoré odhalujú myslenie tejto bytosti. V knihe Ezechiel v 28. kapitole od 11. verša čítame takúto správu. Ezechiel hovorí, prorok Ezechiel, potom mi zaznelo slovo Hospodina. Človeče, zaspievaj žalospev o Týrskom kráľovi a povedz o ňom, takto vraví Pán Hospodin. O Týrskom kráľovi je to preto, pretože Biblia veľmi často, aj Ježiš Kristus to robil, ale robili to aj iní autori, používa podobenstva. A tak napríklad, keď nám chce povedať o Satanovi, tak máme rozpovedané príbeh o Absolómovi a Dávidovi. Poznáte ten príbeh? Otec a syn. A tu je iné rozprávanie o tom, kto je to Satan. Počúvajte. Takto vraví Hospodin Pán. Bol si pečaťou dokonalosti, plný múdrosti a dokonalý v kráse. Bol si v Božej záhrade vedené, bol si odetý rozličnými drahokamami, rubínom, topásom, diamantom, chryzolitom, onyxom, jaspisom, zafírom, malachitom a smaragdom. Tie boli rukou umelca vsadené do zlata a boli pripravení v deň tvojho stvorenia. Je jasné, že toto je poetická, symbolická reč. Že to je podobenstvo na niekoho, kto bol absolútne dokonalý vo všetkých aspektoch. A nebol to ten týrsky král, lebo týrsky král je obyčajný človek, ktorý tu žil a potom zomrel. Mal len podobné vlastnosti ako táto bytosť. Urobil som ťa jagavým cherubom, strážcom, bol si na svetom Božom vrchu a prechádzal si sa medzi ohnivými kameňmi. Pokračujeme. Bezchybne si si počínal odo dňa svojho stvorenia, až dovtedy, kým sa nezistila zvrátenosť pri tebe. Pri mnohorakom obchodovaní, teda pri spôsobe, akým si to robil, si sa naplnil násilím a zhrešil si. Vtedy som ťa v nemilosti vyhnal z Božieho vrchu. Je jasné, že toto nie je o Týrskom kráľovi. Že to, čo má spoločné Týrsky kráľ s touto bytosťou, je len tá zloba, ktorá je v jeho srdci. Ale skutočnosť, ktorá je tam opisovaná, sa týka nebeskej bytosti. Tej nebeskej bytosti, ktorá neskôr bola vyhodená z nebies. Prečo? Srdce ti spišnelo pre tvoju krásu, prišiel si o múdrosť kvôli lesku. A teraz prichádza to, čo sme čítali aj v zjavení. Zhodil som ťa na zem. Postavil som ťa pred kráľov, aby mali potešenie z pohľadu na tebe. Biblia nám takýmto spôsobom vysvetľuje, ako sa sem zlo dostalo. A teraz sa vrátim, Zuzka, k tej vašej otázke. Kedy? Kedy sa to stalo? Keď je stvorený Adam a Eva, je už táto bytosť na zemi? Vyplýva to z toho textu, ktorý sme čítali? Áno. Z toho, čo vieme, je, že prvé zvrhnutie Satana, bol dvakrát zvrhnutý z nebies, prvé zvrhnutie Satana sa odohralo v čase stvorenia. Alebo môžeme povedať tesne pre ním. Biblia nám to nepovie tak nejak časové, aby nám to namalovala postupne. Ale vieme, že keď bol stvorený Adam a Eva, oni tu už boli. A Boh tesne predtým pripravuje túto zem na to, aby bola obývateľná. Aby tu bol vzduch, aby tu bola voda, aby tu boli životné podmienky. A v čase, keď je stvorený, tak je osadený aj ten strom, pri ktorom on má jediné právo byť. Ano. A teda, keď sa Eva tam dostane, tak sa stane to, čo sa stalo a zarešili obidvaja. Vtedy bol Satan zvrhnutý.
Čo sa stalo s Adamom a Evou, keď skočili na jeho zvod? Prijali aj oni násilie do svojho života? Ale ja mám otázku, no. Oni boli vyhnaní z raja, z Edenu. Potom to nejako do sveta nezapadá, bo stále hovoríme o tej istej zemi. Dobre. Takže tento príbeh sa odohráva v ráji. Čo je časť zeme, ktorá sa nachádza v oblasti, ktorú nazývam, pravdepodobne sa nachádzal v oblasti, ktorú dnes voláme Palestína, a niekde až od Mezopotánie a celkom je možné, až po Egypt alebo Líbiu. Tam niekde sa nachádzal raj Eden. Boh totiž vybudoval teda zahradu, do ktorej umiestnil Adama a Evu a dali im úlohu, aby ten Eden rozširovali. To znamená, oni mali úlohu rozširovať ten raj akoby do celého sveta. Ale toto nepokračovalo, lebo človek padol do hriechu a potom bol vyhnaný z raja a dokonca je napísané, že k bránam osadil cherubov, ktorí mali zabrániť ľudskému vstupu nazad do raja. To znamená, aj mimo raja existoval priestor zeme, ktorý nebol rajom, ktorý mal sa stať rajom, ale z dôvodu pádu do hriechu sa to neuskutočnilo. Je to zrozumiteľné? Mne to skôr pripadá inak. No, dobre, počúvam. Mne to pripadá tak, že ten Satan bol zvrhnutý na zem. A mne to tak prípada, ako keby my sme na tej zemi neboli, ako keby sme my sa tam dostali kvôli tomu hriechu na tú zem za ním. Tak mi to prípada. Keď sa tak na tým ja zamýšľam, ale... Dobre, ale my sa dozvedáme, že... Len potom je zase otázka, koľko je zemi. Či sa to... No, príbeh Biblie je iba o jednej zemi. To znamená, my uvažujeme o tejto planéte. A to znamená, to, čo sa dozvedáme, je, že Satan je zvrhnutý na zem. A v momente, keď sú Adam s Evou stvorení, lebo oni sú fyzicky stvorení počas dňa stvorenia, v šiestý deň, a tak on je už tam. To znamená, toto zvrhnutie z neba a stvorenie týchto dvoch ľudí prebieha v rovnakom čase. Prečo? Lebo predtým bola zem neladná a pustá. Bola neobyvateľná. Tak hovoria prvé verše Biblie. Boh začína tvoriť. Tvorí 6 dní a v 6. deň stvorí človeka. Potom k tomu pridá 7. deň sobotu, čo je prvý deň, kedy žijú všetci spoločne. A potom nejaký čas tí dvaja tu žijú a Boh ich navštevuje, hovorí im o tom, aká ich bude úloha, ako sa má rozvíjať ich manželstvo, aká bude ich práca na tejto zemi. A zároveň ich varuje pred touto bytosťou, ktorá je už tam. Ano? A žiaľ, potom po určitom čase, ktorý nemáme definovaný, došlo k pádu týchto dvoch ľudí. Ale ja mám ďalšiu otázku. Že prečo by Boh spravil toto, že by proste tým ubohým ľuďom tam dal, alebo respektívne dal také zlo, akože to mi príde také nefér voči tým ľuďom? Áno, to je nefér. Lebo čo ho nemohol niekde inde dať? Že by sme mohli krásne všetko tvoriť, krásny Eden tu robiť a prečo práve sem? Áno, to je pravda. Ale predstavte si, že sú biblickí teoretici, ktorí hovoria, že ten Eden, to nebola nejaká zahradka, to bolo územie, ktoré malo stovky až tisíce kilometrov štvorcových. Toto je ale údaj pravdepodobný. Biblia nám to takto nehovorí. To znamená, na území toho miesta sa nachádzalo pravdepodobne tisíce stromov. A zo stromov oni čerpali jedlo. Ano. Bol tam jeden strom, o ktorom Pán Boh, jeden z tisíce stromov, o ktorom povedal Pán Boh, nejedzte z neho. Je to problém? A Pán Boh povie, lebo v prípade, že by ste jedli z toho jediného stromu, zomriete. Stačí?
Ja uvádzam niekedy také prirovnanie. Predstavte si, že prídete do nejakého supermarketu v Trnave a teraz niekto vám povie, môžete si v tomto obchode brať, čo chcete, len tento zväzok reťkovky si nezoberiete. A je tam ďalších 50 zväzkov reťkovky. Je to pre vás problém, že si to nemusíte zobrať? Môžete všetko ostatné kupovať, ale tak si poviete, dobre, to nebudem brať, áno. Aj tak mám tu toho dosť. To znamená, z určitých dôvodov, ktoré, a tie dôvody vznikli v nebesiach, tá bytosť zhrešila tam, nemohol tam ďalej existovať, bol zvrhnutý na zem. A tí ľudia, ktorí tu boli, boli pred ním varovaní. Do určitej miery to bola skúška pre tých ľudí, pretože oni boli síce stvorení, boli stvorení k životu so všetkými predpokladmi, a tá skúška spočívala v tom, že budete mi verní? Ste ochotní ma rešpektovať, poslúchať? Ste ochotní prijať môj program? Alebo ten program odmietnete? A to vtedy, keď pôjdete k tomu stromu a stanete sa vazalmi môjho nepriateľa. Viete, ak máte mať slobodu, potrebujete rozhodnutie. A rozhodnutie znamená na tej minimálnej úrovni áno a nie. A tak samozrejme, my môžeme o tom špekulovať, ale skutočnosť je taká, že takéto boli podmienky a nebolo potrebné, aby ten človek zhrešil. V momente, keď ale zhrešil, čo sa stalo, a to je dôvod, prečo o tom hovorím v súvislosti s týmto príbehom. Súčasťou nášho života sa stalo násilie a podvod. A to je dôvod, prečo náboženskí ľudia zabíjajú druhých náboženských ľudí a nielen náboženských. Prečo sa klameme, podvádzame, prečo sa nenávidíme, prečo si závidíme a prečo sa zabíjame. Pán Boh na toto upozornil, pretože sa to stalo v nebi, prenieslo sa to na zem. A ten príbeh pokračuje ďalej ešte. Ten príbeh je o tom, že zo všetkého tohoto existuje vyslobodenie a to je dôvod, prečo si o tom hovoríme. Môžem sa ešte jednu vec pýtať, ktorý tam múdrosti tam nemali, že by tí chudáci sa našli viacej toho stromu múdrosti a nemuseli jesť z toho stromu poznať a dobrá. Lebo tam sa píše v tej Biblii, že vlastne, že vyžeňme ho, že aby si nezobral ešte z toho stromu večného života, alebo áno, byť večné. Takže podľa mňa tých stromov takou čarovnou mocou tam bolo asi viacej. Viete, áno, ale tá podstata nespočívala v tom, tá podstata spočívala v tom, že keď nás Boh stvoril, Boh sa pýta, chceš ísť mojou cestou? A Boh povie, existuje iná verzia. Existuje cesta môjho nepriateľa. Ja ti chcem povedať, že je to ale cesta smrti. Chceš ísť mojou cestou? Bolo to čestné? Bolo to jasné? Bolo to dostatočné? A teraz robíme to, čo robíme bežne, že za to, čo sme spravili, si teraz hľadáme výhovorku, ako sa vytiahnuť z tých dôsledkov. Ale my sme v tých dôsledkoch. A teraz skutočnosť je taká, ako sme si povedali, že my máme v sebe násilie a my násilie páchame na druhých. A Božie slovo nám hovorí, že súženie sa stalo súčasťou nášho života a naša záchrana vedie cez súženie. A tak je otázka, aby sme si teraz nezačali hľadať ľahšiu cestu. Viete, čo je to ľahšia cesta? Mimo súženia. Viete, dneska existujú také populárne rôzne náboženské prúdy, náboženstvo prosperity. Keď sa odovzdáš Bohu, tak tvoj život bude jedno veľké požehnanie. Je to pravda? Skutočnosť je taká, že keď sa stanete kresťanmi, tak budete mať viac problémov. Je to tak? Pretože ten Satan, ktorý tu skomplikoval Adamovi a Eve, vám to skomplikuje. Urobí všetko preto. Skomplikoval to Pavlovi? Čo myslíte, kto poštval tých Židov v Antiochii a v Ikónii, aby išli do tej Listry? Bol to Satan? Toto preskočíme.
vrátime sa do nášho príbehu. Ale budeme ešte mať ďalšie otázky, takže ak neboli všetky zodpovedané, nebojte sa, dostaneme sa k ním. Keď sa aj k tomuto mestu, keď aj tomuto mestu zvestovali evanjelium a získali v ňom značný počet učeníkov, vrátili sa do Listry, Ikónia a Antiochie. Veľmi jednoducho Lukáš, ktorý napísal túto knihu, zaznamenal, že získali učeníkov. To znamená, podarilo sa mu niektorých ľudí presvedčiť, že Boh ich chce zachrániť z tohto zla, v ktorom žijeme. A potom sa rozhodli, že sa nevrátia najkračou cestou domov. Oni mohli pokračovať ďalej, ale oni sa rozhodli, že sa vrátia a budú znovu prechádzať cez tie mestá, kde ho kameňovali a odkiaľ museli z dvoch miest uísť. Prečo? Mal tam nejaké poslanie. Tam učeníkov posilňovali na duchu a povzbudzovali ich, aby vytrvali vo viere a pripomínali, že do Božieho kráľovstva máme vojsť cez mnohé súženia. Tušíte, prečo o tom dnes hovorím? Toto väčšinou prehliadame. Toto nie je evanjelium, ktoré sa dobre a rado poslúcha. Ale je súčasť nášho života utrpenie. A poznáte takéto slovenské príslovie, že koho Pán Boh miluje? Poznáte to ďalej? Toho Pán Boh krížom navštevuje. Je to pravda? O tom je možno trošku inak, ale skutočnosť je taká, že je možné byť skutočným nasledovníkom Ježiša Krista bez toho, aby ste nemali ťažkosti? Aj tento týždeň som mal jeden telefonát, kedy jeden človek, ktorý je na ceste k odovzdaniu svojho života Pánu Bohu, mi volal, že a zdá sa, že už nie je ďaleko od toho času, ktorý, od toho obradu, ktorý sa volá krst, hovorí, že majú aj druhí ľudia v takejto fáze prípravy pre Pána Boha problémy, ako mám ja? A ja mu hovorím všetci. Vieš prečo? Pretože chceš ujsť niekomu, kto má o teba eminentný záujem. A on spôsobí všetko preto, aby ťa odradil odovzdať sa Pánu Bohu. A jediný spôsob, ako sa tomuto vyhnúť, je nenasledovať Pána Boha, ísť cestou pohodlnosti, alebo cestou výhovorky, že ono sa to dá aj inak. Nedá sa. Biblické príbehy Ježiša Krista, apoštola Pavla, apoštola Petra, Jána, kohokoľvek si zoberiete, to je život Božích trpiteľov. A to nie je príjemné. Viete, keď dnes hovoríme o mučeníkoch, tak to znie také, akože my si ich vážime. Ale viete, koľko tí ľudia prežili bolesti a poníženia ľudského a ako v nich možno aj hnev vrel, že za čo ja trpím vlastne? A Pavol, keď sa vracia, tak má potrebu ísť tou istou cestou a povedať, mám s vás radosť, prijali ste Ježiša Krista, ste na ceste k spáse. Ja chcem, aby ste vytrvali vo viere, ale uvedomte si, že ten druhý, ten nepriateľ, ktorý bol vyhodený z neba, ten sa postará o to, aby ste to nemali ľahké. Ale vy sa nevzdávajte. A to, že do vášho života prídu ťažkosti, to je prirodzené. Nie je možné, aby ste vošli do Božieho kráľovstva a prechádzali sa ružovou záhradou. Len tak. A voňali vôňu krásnych kvietkov. To neznamená, že to vyhľadávame. Ono to príde samo. Viete prečo? Ten nepriateľ si vás nájde. A viete prečo si vás nájde? Pretože nepatríte do jeho košiara. A ak vám dá pokoj, viete prečo vám dá pokoj? Lebo ste v jeho košiari. Lebo nenasledujeme Pána Boha. Ťažké posolstvo? Je to iné posolstvo, ako že Ježiš vás miluje, prídite k nemu a budete sa mať dobre? To je evanjelium satana. To nie je evanjelium Božie. Keď si pozeráte, ako skončil Abel? Z tých dvoch, Abel a Kain, kto bol verný? Ako skončil Abel?
A keby ste išli takto, keby sme išli za radom, tak zistíte, že všetci verní. Pavol tu hovorí, máme vojsť do Božieho kráľovstva cez mnohé súženia. Otázka znie, chceme ísť touto cestou? Nemusíme. Otázka je, vojdeme do nebeského kráľovstva? Nie. Mohol Ježiš Kristus na kríži povedať, Otče, dosť, vraciam sa? Zospodu mu kričali ľudia, ak si syn Boží, tak zostup z kríža. Mohol to urobiť? Samozrejme, že mohol. Ale keby bol zostúpil z kríža, boli by sme my zachránení? Keby apoštol Pavol neprijal úlohu, že ide zvestovať evanjelium do týchto miest, boli by sa tí ľudia dozvedeli, že záchrana je možná jedine v Ježišovi Kristovi? Neboli by sa dozvedeli. To znamená, Boh si vyberá takýchto ľudí a je zaujímavé, že on si vyberie práve takéhoto človeka, a pretože vie, že Pavol veľa vydrží. Pavol pochopil cenu večného života a cenu vzťahu s Pánom Bohom a hovorí, pre mňa je to, čo robím, to najradosnejšie posolstvo, ktoré môžem robiť. A to, že budem trpieť, a to, že ma niekde zmlátia, a to, že som trikrát stroskotal na lodi, ja to pre Krista rád urobím. Otázka znie, že ak Boh vládne tomuto svetu, prečo tu vládne zlo? Pretože Satan tu má ešte stále priestor. A viete, kvôli čomu má ten priestor? Lebo Adam s Evou mu ho ponúkli. Oni mu povedali, si vítaný. Prijímame ťa za partnera, dokonca za vodcu svojho života. A tým sa akoby to prostredie jedného stromu, kde bol Satan limitovaný, sa mu otvorilo a dnes pracuje na celej zemi. A Boh to rešpektuje, lebo sa ľudia rozhodli. A potom prišiel Ježiš Kristus. A kvôli čomu prišiel? Aby nás takto vytrhol z hriechu. A ako to urobil? Svojou smrťou. A prečo Pavol mohol hovoriť o tom, že cez mnohé súženia vojdu do Božieho kráľovstva? A viete, z Pavlových úst to znelo dôveryhodne, pretože jeho v Listre kameňovali. A tí ľudia mu nemohli povedať, že Pavol, tebe sa to dobre hovorí, ty za pár týždňov odídeš a my tu budeme mať s týmito pohanmi peklo. A nikto mu to nepovedal. Lebo oni vedeli, aký ťažký život, pre aký ťažký život sa Pavol rozhodol a nikdy toho neľutoval. A keď v jednotlivých cirkvách ustanovili starších kladením rúk a v modlitbách, v postoch ich zverili Pánovi, v ktorého uverili. Pavol spravil ešte ďalší krok. On si uvedomoval, že ak tí ľudia majú prežiť, tak potrebujú si vzájomne pomáhať. A tak on vybral zodpovedných ľudí. Nikdy nenechal ľudí iba tak, že im povedal nejaké svedectvo, má dve prednášky a ide si ďalej a nechá tých ľudí na pospas. Áno? Viete, je zaujímavé, že niekedy ľudia spravia zhromaženie, veľkí kazatelia pre tisíce ľudí a potom vyzvú ľudí a pár stovák ich príde dopredu a odovzdá svoj život Ježišovi Kristovi. A oni ich nechajú tak a idú ďalej. Otázka je, zostanú tí ľudia vo viere? Viete, čo spraví Satan? On príde k ním a postará sa, aby tí ľudia zmenili svoje rozhodnutie. Pavol vyberie ľudí, ktorí sú zodpovední. On ich to učí, ako to majú robiť. A potom sa s nimi modlí, odovzdáva ich Pánu Bohu a hovorí, Pane Bože, tu zanechávam tvoje deti, prosím, postaraj sa o ne. A až potom ide ďalej. A takto je vlastne založená cirkev. A zakladané sú cirkevné zbory. Potom prešli Pisídiou a prešli do Pamfílie, to znamená, pokračuje v ceste ďalej. Ohlasovali slovo v Perge, zišli do Atálie. Perga to je ďalšie mesto, Atália to je pre prístav, pre mesto Perge. Sú to veľmi jednoduché správy, ktoré nám v podstate hovoria, že ale za nimi musíme vidieť, že Pavol všade, kde ide, zvestuje evanjelium. A to, na čom mu záleží, je, aby tí ľudia zostali vo viere. Pretože nejde o to,
prijať Ježiša Krista, raz sa prihlásiť, že aj ja chcem byť kresťan. Ide o to prijať ho a zostať v tom. A odtiaľ sa odplavili do Antiochie, to znamená vrátili sa tam, odkiaľ vyšli, kde ich odporúčali do Božej milosti pre dielo, ktoré práve splnili. A keď tam prišli, zhromaždili cirkev a oznámili im, čo všetko s nimi vykonal Boh a že otvoril dvere viery pohanom. Čo myslíte, čo prežívali ľudia pri tomto stretnutí s Pavlom? Prežívali radosť? Boli šťastní, keď videli Pavla, Barnabáša a ďalších? Boli šťastní, viete prečo? Lebo oni tomuto zasvetili svoj život. Pre nich život už to neznamená, že dosiahnuť svoje vlastné ciele, byť bohatý, mať vplyv, získať moc. Pre nich, pre každého kresťana, skutočným naplnením života je byť s Bohom, nechať sa ním viesť a konať jeho dielo. Napriek ťažkostiam, ktoré do života prichádzajú. A z čoho boli šťastní? Že otvoril dvere viery pohanom. To, čo Židia nepovažovali za možné, že by evanjelium mohlo byť zvestované pohanom a že by mohli byť zachránení, odrazu sa tešia, pretože vedia, že Boh to takto zariadil. Budúca kapitola, ktorú budeme študovať, nám ale povie, že zase prišli problémy. Viete prečo? Pavol odišiel z tých miest, ktoré sme spolu s ním navštívili v tej východnej časti Turecka a do tej časti, ktorá sa volá Galacká krajina, prišli iní Židia z Jeruzalema. Viete kvôli čomu? Boli presvedčení, že Pavol ich nevyučil dobre evanjelium a tak začali chodiť medzi nich a po tom, čo prvý útok satana nevyšiel, tak prišiel druhý útok a začali im hovoriť o tom, že ak chcú byť zachránení, tak musia sa dať obrezať, musia vykonať obriezku, musia prinášať obete, musia sa zúčastňovať všetkých sviatkov a robiť a zachovávať všetky židovské sviatky a povinnosti obrady a popri tom veriť aj v Ježiša, akoby dodatok. Ano? A keď Pavol toto sa dozvie, tak prepáčte za to, čo vám teraz poviem, skoro ho trafil šlak. Ano? A Pavol sa rozhodne napísať list do Galackým. Je to zhruba v roku 48-49, je to jeho prvý list. A v tomto prvom liste píše tým ľuďom, v koho ste uverili, prečo ste sa nechali oklamať. Prečo vám to hovorím? Satan našiel ďalší spôsob, ako tých ľudí dostať. A potom ten problém vznikol taký veľký, že dokonca museli zvolať prvý cirkevný snem v histórii kresťanstva. A ten sa dial v Jeruzaleme a o tom bude tá 15. kapitola, kde sa bude riešiť otázka, že ako môžeme byť zachránení. Potrebujeme k záchrane zachovávať všetky židovské zvyky? Alebo nám stačí prijať Ježiša Krista? A so všetkým tým, čo k tomu patrí, samozrejme nie len ho akože uveriť, ale aj zostať v ňom. A to nám opäť hovorí, že napriek tomu, že Pavol vybojoval takýto ťažký a víťazný boj, ten boj neskončil. Pretože Satan, to treba o ňom povedať, je veľmi pracovitý, trpezlivý a vytrvalý. A jeho plánom je získať celú túto zem. Celú túto zem ukradnúť Pánu Bohu a na tejto zemi si vybudovať svoje satanské kráľovstvo, aby tu nemal Boh žiadny vplyv. Ale Boh sem posielal rôznych ľudí, ktorí nazývame proroci. Potom sem poslal svojho syna a teraz posiela takých ľudí, ako je Pavola a apoštoli, aby ľudí zachraňovali. Čo to pre nás znamená? Že ten boj nekončí. Nemám pre vás dobrú správu. My sme zachránení vďaka Ježišovi Kristovi, ale ten boj nekončí. Ten boj nekončí iba preto, že niečomu sme uverili. A zistili ste aj vo vašom živote, že Satan nachádza nové spôsoby, ako vás dostať. A čo nám radí apoštol Pavol?
cez mnohé súženia. Prečo budete mať súženia? Pretože ste Kristovi. A ak v našom živote je príliš veľa ľahkých a pohodlných vecí, tak je možné, že sme sa kdesi odklonili. Ale berte toto moje zamyslenie nie k tomu, aby som vás vyzýval k tomu, aby ste sa morili sami, aby ste sa trápili, bičovali a hľadali problémy, ale aby ste vedeli, že keď do vášho života prídu ťažkosti, tak to je prirodzené. A potrebujeme robiť to, čo robil apoštol Pavol, odovzdať v modlitbe seba Pánu Bohu. Ten Boh, ktorý vyhnal Satana z nebies, ho vyženie z nášho života. Ale nebude to jednoduché. Toto je evanjelium. A potom dlhší čas zostal s učeníkmi, nevieme presne koľko, ale ten čas využil na to, ako som vám už hovoril, že napísal list do galackých zborov. Je to taký krátky list, má asi 6 strán, 6 kapitol. Keď ho budete čítať, tak si spomeňte, že ten dôvod, prečo napísal apoštol tento list, je práve ten, čo sme dnes hovorili. A lepšie ho budete chápať, ten obsah, keď si uvedomíte, že aká je príčina, aký je podklad celého toho deja. Takže toľko na dnes. Ja teraz sa zase teším na vaše otázky. O tomto budeme hovoriť na budúce. Teda začneme sa zaoberať tým, čo riešili potom na tom cirkevnom sneme. Ale ešte vrátim sa k tomuto textu. A to je ten list Galatianom? Áno, galackým. Tam také, čo mi zostalo v hlave, o nerozumný Galatiania, toto im píše, nerozumný galacký. Zachránil vás Ježiš Kristus? Prečo ste sa obrátili od evanjelia znovu k bájkam? Ano. Prečo ste sa nechali oklamať? Nezvestoval som vám azda dokonale a dobré evanjelium, že ste sa nechali takto oklamať? Je zaujímavé, že Satan využíva veriacich ľudí, ktorí nie sú ale úplne oddaní na to, aby slúžili jemu a bojovali proti jeho varni. To boli tí prví, ktorí išli kamenovať Pavla, a to boli aj tí, ktorí prídu a prekrúcajú evanjelium. Takže, ako som povedal, často sú pohania tolerantní. Im je to jedno, čo vy veríte. Ale fanatickí kresťania, alebo veriaci, ktorých Satan dostane pod svoju správu, sú schopní robiť takéto veci. A keď sa pozriete na dejiny kresťanskej cirkvi, tak toho bolo strašne veľa. A tí galatiania to boli tí pohani, ktorí vlastne on tam učil a potom tí Židia chceli prevádzať. Áno. A tí Židia prišli a povedali, to je príliš lacné evanjelium. Viete, keď chcete Ježiša nasledovať, tak sa musíte dať obrezať. A musíte toto, a musíte toto, a musíte toto. A Pavol hovorí, nemusíte. Ježiš Kristus vás od toho oslobodil. To bola cesta starozákonného ľudu, ktorá mala v starom zákone význam. Ale potom, čo prišiel Ježiš Kristus, tie veci už nepokračujú ďalej, lebo Ježiš je naplnením toho zákona. Satanovi. Kľudne sa môžete, aj bez otázky, či sa môžete. Ste tu na to, aby ste sa pýtali. Jak je možné, že on má takú strašne veľkú silu, že on je božská bytosť? Jak je možné, že má takú silu, takú moc? Nerastie to tým, že tí ľudia v neho veria? Nezvyšuje sa tam aj tým? Dobre, o aké moci hovoríme? Pripomeniem niečo, čo som asi už povedal. Na základe Biblie vieme, že existujú tri kategórie inteligentných bytostí. Tá prvá kategória, základná, sme my ľudia. Áno. Disponujeme určitou silou, či už fyzickou, mentálnou, určitými schopnosťami, skúsenosťami. Bytosti a sme stvorené bytosti. Bytosti, ktoré sú od nás podľa Biblie vyššie, sú anjeli, ktorí sú tiež stvorení, áno. To znamená, majú svoj počiatok,
ale disponujú oveľa väčšou silou a schopnosťami ako my. Napríklad sú schopné sa prenášať z miesta na miesto rýchlosťou, ktorú si nevieme predstaviť. Sú pre nás často neviditeľní, ako by žili v inorozmernom svete ako my. Keď napríklad, a majú takú silu, že keď asýrske vojsko ide zlikvidovať izraelské kráľovstvo, tak Boh pošle jedného aniela. A ten jeden aniel si poradí s armádou, ktorá počíta 184 tisíc vojakov. Predstavte si, že jeden aniel. To, čo si hovorí o ich moci. Áno? A potom je kategória božstva. Do toho patrí Otec, Syn a Duch Svätý. Takže tri kategórie. Boh, anieli a ľudia. My disponujeme samozrejme najmenšími možnosťami. Anieli disponujú tými schopnosťami, rovnako ako my, ktoré im Boh dal a ktoré nám Boh dal. To znamená, že Boh je ten, ktorý rozdeľuje. No a keďže Satan je pôvodne aniel, on bol ten cherub, o ktorom sa tam hovorilo u Ezechiela, ktorý sa rozhodol od Boha odkloniť aj s vlastnou cestou. On sa rozhodol byť Bohom. Ano? On sa rozhodol, že chce sedieť na Božom tróne, že Boh to nerobí dobre, že on to teda bude robiť lepšie ako Pán Boh. Ano? A to je dôvod, prečo tu máme tento problém. Ano? A tým, že sa ten problém preniesol na zem a my sme ho prijali a utvorili sme mu dvere, tak sa deje to zlo, ktoré tu prežívame. Takže áno, keď doplním toho pána, čo som ho nedávno počúval, my sme sa Pánu Bohu naozaj veľmi vydarili. Sme Božie dokonalé dielo. Ale zároveň sme dovolili, aby jeho nepriateľ ovládol našu myseľ. A to je to zlo. To nie je len v tom, že sa niečo pokazilo. Niečo, čo treba oprášiť, aby je to zase dobré. Nie, my sme sa rozhodli mu uveriť. A zradili sme Boha. To, čo sme urobili, to bola zrada Boha. A teraz Boh sa nenahneval. Boh sa rozhodol, že urobí všetko pre našu záchranu. Rešpektuje, že Satan teda do určitej miery legálne získal právo pobytu na tejto zemi, lebo my sme mu to umožnili. Ale keď sa stretol Boh so Satanom po páde do hriechu, tak Genesis 3. kapitole mu povie, ja budem o nich bojovať. A ja ich znovu vytrhnem. Mňa to bude stáť niečo, zomrie môj syn, ale teba to bude stáť existenciu, život. Takže to je dôvod, to je príčina, ktorá nám hovorí, že dôvod, prečo sa tu všetko deje, je v tomto. Dôvod nie je v tom, že my sme sa nejako pokazili, my sme sa nejako pomýlili. Nie. Ten základ je z tohto príbehu, ktorý sa odohral medzi Bohom a Satanom. Z toho dôvodu my sme zatiahnutí do toho. Pani Ruska sa chcela aj spýtať, nie že by som to posúvala, ale som tak vycítila, že prečo práve na našej zemi. Že či takéto volá, čo sa skúša niekde inde, písmo je o našej zemi. Ale či niekde testy boli aj pre nejaké iné bytosti stvorené, lebo vieme, že nie sme sami vo vesmíre, stvorené bytosti anjeli niekde tiež musia byť. Takže... Áno, rozumiem. Dovolím si vysloviť jednu teóriu. Opakujem, vysloviť jednu teóriu, ktorá vychádza ale z jednej veľmi dôležitej skutočnosti, a to je Božia spravodlivosť. Božia spravodlivosť je najdôležitejšia skutočnosť v tomto vesmíre. Buď Boh je spravodlivý a my máme nádej na záchranu a na perspektívnu budúcnosť, alebo nie je spravodlivý, ako tvrdí Satan. A vtedy to, že nás zachránil Ježiš Kristus, nie je celkom isté. Rozumiete, čo hovorím? Neexistuje dôležitejšia skutočnosť v tomto svete, ako je Božia spravodlivosť. Ano? Skúste, keď budete akúkoľvek otázku riešiť v súvislosti s Pánom Bohom, si povedať, tá koncepcia, ktorú prijímam,
ma učí, že Boh je spravodlivý, alebo spochybňuje jeho spravodlivosť. Boh je proste spravodlivý a to je absolútna hodnota. A teraz, prečo to hovorím? Z toho pohľadu, bolo spravodlivé to, že Boh poslal Satana na našu zem. A teda, akoby vytvoril podmienky pre pád. A ono sa to javí, napriek tomu, že nás Pán Boh varoval, keby tu ten strom nebol, tak to nemuselo takto dopadnúť. Ale keďže táto kniha, teda Biblia, je napísaná len pre udalosť našej zeme a hovorí o tom, čo sa udialo na tejto zemi, a napriek tomu sú tu náznaky, že nie sme jediná obývaná planéta. Ak Boh je Bohom vesmíru, nie len tejto jednej planéty, tak je nelogické, aby tu existovali bilióny planét, ktoré sú len také žeravé telesá, ktoré plávajú vo vesmíre. Ano. Biblia má také náznaky, ktoré ukazujú, že sú obyvatelia, ale sú obývané planéty aj iné, podobné ako my. Ano. S jediným rozdielom. My sme pravdepodobne jediná planéta, kde sa to Satanovi podarilo. A tak je pravdepodobné, opakujem, to je teória, je pravdepodobné, že to, čo nazývame strom poznania dobra a zla, neexistoval len na našej planéte, ale bol na všetkých tých planétach. A keď Satan začal svoj odboj voči Pánu Bohu, tak mu povedal, si nespravodlivý, si krutý, si zlý, ja by som to robil lepšie ako ty. Pán Boh ho musí vyhodiť z nebies, lebo tam narušil pokoj a povie, choď a dokáž. Na planéte, na ktorej ti to umožnia, to budeš môcť demonštrovať. Je pravdepodobné, že teda Satan mal možnosť aj na iných planétach, ale ak táto teória je pravdivá, tak my sme jediná planéta, kde sme mu to už umožnili. To znamená, my sme sa postarali o to, že mu sme otvorili dvere. A teraz budem trošku fantazírovať. Keby sa mu to nebolo vydarilo na našej planéte, je veľmi pravdepodobné, že Boh by mu počase túto možnosť odobral. Na tejto planéte by nezostal ten strom poznania dobrá a zla a Satan by šiel do zániku. Ale stalo sa to, čo sa stalo, že my sme mu otvorili dvere. Tým pádom sa s veľkou pravdepodobnosťou stalo, že tie možnosti na ostatných planétach mu boli odobraté, uzavreté. A Satan na tejto zemi demonštruje, aký je spôsob jeho vlády. Napriek tomu, že som to nazval teória, to, čo som povedal, sa opiera o mnohé biblické texty a zvlášť o tie z hľadiska budúcnosti, ktoré sú zapísané v knihe Zjavenie, ktoré ukážu, že blížime sa k dobe, kedy takto vláda Satana na tejto zemi je obmedzená. To, čo totiž Satan získal na tejto zemi, nie je vláda na touto zemou, pretože Adam na tejto zemi nebol vládcom, ale správcom. To znamená, dostal ju do správy. A to, čo Satan získal, je teda to, čo mal kedysi Adam. To znamená, stal sa správcom tejto planéty. Boh je naďalej vládcom tejto planéty a obmedzuje Satana v tom, čo tu robí. Obmedzuje to z toho dôvodu, že Satan je vrah, klamár, podvodník a násilník. Keby Boh uvoľnil Satanovi ruky, my tu už neexistujeme. A poviem vám to jednoduchým spôsobom. Všetko zlo, ktoré na tomto svete existuje, sme vyprodukovali my, ale tou príčinou je on. On je ten, ktorý to iniciuje. Biblia ukazuje... Ak poznáte posolstvo z knihy Zjavenie, ktoré sa nazýva 7 posledných rán, neviem, či ste to niekedy čítali. To je časť Biblie, ktorá hovorí o tom, čo čaká na túto zem, kedy Boh dovolí Satanovi naplno rozvinúť svoj potenciál. Viete, k čomu to povedie? K totálnemu zničeniu sveta. S jednou výnimkou.
že predtým všetci ľudia, každý človek na tejto zemi sa bude môcť rozhodnúť, či chce patriť Bohu. Tí, ktorí sa rozhodnú, že chcú patriť Bohu, budú zachránení, budú zapečatení, tak to hovorí Biblia. Zapečatiť znamená, že Boh povie, toto je moje vlastníctvo, na to nebudeš siahať. Tí ostatní, ktorí sa nerozhodli pre Pána Boha, sú tvoji. Áno. Takže to, čo Satán spôsobí na tejto zemi, je to, čo by sa bolo stalo na začiatku, keby mu Boh nechal uvoľnené ruky. Prečo to všetko je? Aby sa celý vesmír presvedčil, že kto na začiatku mal pravdu. Boh alebo Satán. Pretože Satán tvrdil, aby som to dokázal lepšie. Všetci v nebesiach, keď zomieral Ježiš na kríži, pochopili, že Satán je jeho vrah. Ale na tejto zemi ešte ľuďom nie je jasné, že kto má pravdu. Pretože čo ľudia hovoria? Prečo to Boh dovolí? Prečo sa deje toľko zla? A to Boh toto spôsobil? Veď to robíme my. My ľudia to robíme, to zlo. A kto nás k tomu navádza? Satan. Ano? A to znamená, musí táto zem dospieť do bodu, kedy sa ľudia rozhodnú pre Boha alebo proti nemu. A môžem vám povedať, že súčasné udalosti sveta ako keby nahovárali, že nie sme ďaleko od tej doby, lebo jeden z charakteristických znakov tej doby, že k tomu dochádza, je polarizácia sveta. Buď alebo. Ľudia už nie sú zaradení do 100 skupín. Nech máte akúkoľvek otázku, tak sme buď v jednom alebo v druhom tábore. A tie tábory sú nezmieriteľné. Svet smeruje k polarizácii, a to nie len v otázke covidu a vojny a utečeneckej krízy a LGBT, čo sú všetko vyhranené témy, ale to je len všetko príprava. Svet smeruje aj v otázke rozhodnutia pre Boha alebo proti Bohu k polarizácii. Takže k tomuto bodu podľa biblických proroctiev sa blížime. Nech sa páči. Že Adam a Eva, sme hovorili o tom, že oni pozvali Satana sem v podstate na zem. A ja sa chcem spýtať, že či je to fér voči nám ostatným, alebo proste máme smolu, lebo my sme nevyštartovali na tom istom ako Adam a Eva. My sme nepozvali, my sme neboli tí, čo pozvali Satana na zem, ale len nesieme ako keby dôsledky. Áno. Tak chcem sa spýtať, či je to fér, lebo my sme nemali rovnakú štartovaciu čiaru ako keby. Ďakujem. To je ďalšia otázka, ktorá sa opäť týka tej istej témy Božej spravodlivosti. Áno, lebo keď sa povie, že Boh nie je fér, teraz ako sme na tom? Je pravda, že každý z nás sa narodil do sveta, kde už bol hriech. A my sme ho zdedili, my ho máme v génoch. My sme ho prijímali od svojich rodičov. Prepáčte, že vám to hovorím. Boli vaši rodičia bezhriešní a absolútne nesebeckí? Ja som mal veľmi dobrých rodičov, ale každý človek na tejto zemi je poznačený hriechom. To znamená, a ja som sebecký tiež. Čo som bol schopný odovzdať svojim deťom? No to najlepšie, čo je zo mňa, a to najlepšie je toho súčasťou, je hriech. Ja som sebecký. Áno? Takže my sme sa už narodili do tohto sveta a teraz máme právo povedať, Pane Bože, a čo s tým? No, ale to je práve dôvod, prečo prišiel Ježiš Kristus na túto zem. A viete, my nebudeme súdení za to, či sme hriešni. My budeme za to, či sme prijali Ježiša Krista. To znamená, Boh vie, že hriech, v ktorom sme, je realita, za ktorý nemôžeme, za ten pôvodný. Ale teraz otázka znie, necháš sa zachrániť? A ja v tejto súvislosti uvádzam takú ilustráciu, že predstavte si, že ste padli do jamy. Alebo ste sa ocitli v jame, nie svojou vinou. A teraz niekto prichádza a podáva vám ruku alebo lano a hovorí, že ja ťa vytiahnem. A vy budete hovoriť, že nie, ja nechcem.
byť vytiahnutý, lebo ja nie som zodpovedný za to, že som do tejto jamy padol, tak nemám dôvod, prečo by som sa zachraňoval. A ten záchranca hovorí, áno, to je pravda, ale jediný spôsob, ako môžeš byť zachránený, je, že ja ťa vytiahnem. A tak nebudeme zodpovední za to, že sme padli do tej jamy, ale budeme zodpovední za to, že sme chceli zostať v tej jame. Áno? Takže áno, sú veci, tento svet nie je spravodlivý. Ale urobil Boh všetko preto, aby napriek tej nespravodlivosti, ktorej sa dopustil niekto iný, sme my mohli byť zachránení. A mohol Boh preukázať viac lásky, ako to, že poslal svojho syna. A potom nachádzal takýchto obetavých ľudí, ako Pavol. A Pavol je ochotný zomrieť za tých ľudí. Áno? Veď on bol toľkokrát na hranici života. Prečo to robil? Z jedného jediného dôvodu. Miloval Boha a miloval ľudí. A potom prichádzajú ľudia do cirkvi, ktorým ide o čo? O pocty, o chválu, o moc a tak ďalej a tak ďalej. A ako to bolo v živote Ježíša Krista? Aký bol Kajfáš a Anáš, veľkňazi, ktorí v tom čase vládli? Boli to satanovi služobníci? Bola celá, takmer celá veľrada, okrem možno dvoch, troch, zapredaná satanovi? Bolo v kresťanskej cirkvi také, že kresťania zabíjali kresťanov kvôli iným názorom na vieru? Zabil doteraz Pán Boh, ktorý je všemocný, nejakého človeka kvôli inému názoru? Zobral niekomu Pán Boh doteraz život kvôli inému názoru? Nikomu. Ako to, že si to dovolí človek, ktorý tvrdí, že ho nasleduje? Takže žijeme vo svete, v ktorom je veľa nespravodlivosti. Na tej nespravodlivosti sa podielame spolu so Satanom. Jediný, ktorý je tu spravodlivý, je Pán Boh. A je úžasné, že sme ho smeli poznať a tešiť sa a neobávať sa, že čokoľvek v nebesiach v budúcnosti môže ohroziť tú krásu, ktorá nám je sľubovaná. Ale zatiaľ, ako hovorí Pavol, cez mnohé súženia vchádzame do Božieho kráľovstva. Netreba sa toho báť. Dobre, poďme poďakovať. Drahý náš nebeský Oče, chceme ti poďakovať aj za túto tému, o ktorej sme mohli hovoriť. Poďakovať za to, ako si viedol Pavla, Barnabáša a ich spoločníkov. Poďakovať za to, že si im dával silu, pokoru aj múdrosť, aby mohli pomáhať ľuďom. Poďakovať za to, že aj nám dávaš silu a poznanie, že nie všetko sa bude vyvíjať tak, ako by sme si priali. Ale ďakujeme, že smieme poznávať Evanjelium v jeho čistote, tak ako je zaznamenané v tvojom slove. Že nám pomáhaš prostredníctvom Ducha Svätého zvládať aj ťažké okolnosti nášho života. A pomôž nám, Pane, aby sme si nehľadali ľahšiu cestičku. Aby sme si nehľadali skratky. Aby sme si uvedomovali, že ísť za tebou znamená zaprieť sám seba a nasledovať teba. Ďakujeme za to, že nás to učí, že prosím, daj nám múdrosť a daj nám dostatok trpezlivosti a vytrvalosti, aby sme vďaka tvojej moci a pomoci mohli dojsť do cieľa. Amen. Amen. Amen.